Chceš vziať život do vlastných rúk? Predstav si, že každý deň začína s pocitom vnútorného pokoja, dôvery a sily. Priťahuješ do života všetko, čo si praješ. Zdravie, sebalásku, prosperitu a lásku. Pripomínaš si, že všetká sila, ktorú hľadáš, je už v tebe. Zmeň svoje myšlienky a zmeníš svoj život. Malé kroky vedú k veľkým zmenám. Každá karta je ako jemné pripomenutie toho, kým naozaj si. Klikni na odkaz na web pod videom a vykroč na cestu k svojmu lepšiemu ja.